Mamičky, ale aj babičky či oteckovia sa stretli na kultúrnom programe pri príležitosti Dňa matiek v materskej škole na ulici Komenského v Námestove. Deti vo svojich predstaveniach netajili obdiv a lásku voči svojim mamám. Známa ľudová rozprávka hovorí o vyznaní lásky. Hlavná protagonistka prirovnala svoje city k obyčajnej soli, ktorá však bola nad zlato. Aj deti, ktoré sa stretli so svojimi rodičmi uplynulý týždeň v priestoroch školy, vyjadrili svoje pocity všetkým mamám. Mám rada maminku ako slniečko. Ja mám rada svoju maminku ako kvietok. Ja mám maminku rada ako zlato. Ja mám svoju maminku ako láska. Ja mám maminku rád ako fialka. Mám rád svoju maminku ako tulipán. Deti radi vyjadria to, čo cítia a tú svoju lásku a ten cit mamičke. Do vystúpení sa zapájali všetci, od pedagógov až po tých najmenších. Básne, piesne, tance boli v podaní ratolesti akýmsi balzamom v každodennom strese a zhone všetkých prítomných. Tento rok sa program líšil tým, že každá trieda oslavovala Deň matiek individuálne. Chceli sme Deň matiek obohatiť tým, že bude v triedách a že vlastne budú mať možnosť to dieťa lepšie vidieť a mať s ním bližší kontakt. Pripravujeme aj darčeky pre mamičky, tak tým vlastne deti sa tešia už dopredu, aj týždeň, aj dva, kým sa tie darčeky pripravia, prichystajú a potom sa tešia, ako mamička sa poteší, keď jej ho odovzdajú. Ja som si pre maminku pripravil pesničku. Ja maminke zaspievam pesničku Jar k nám letí. Ja sa teším, že zrecitujem pesničku o tulipánoch. Dneska zatancujem o púpavienke tanček. Ja budem otvárať pre mamičky celý program. Vítajte na milé mami, buďte šťastné a my s vami. Sviatok všetkých matiek oslavujú už tradične viaceré oravské základné a materské školy, ako aj obce a mestá. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Kúpa, vy, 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 vy.